Dopestovať takéto krásne shiitake u nás doma, či už na záhrade alebo v pivnici, nie je žiaden problém, pokiaľ vieme ako na to. Poďme si teraz krátke ukázať, na čo si dávať pozor a ako to urobiť, aby to bolo dobré. Na to, aby sme shiitake mohli úspešne pestovať doma, budeme potrebovať niekoľko vecí. V prvom rade je to kvalitná sadba. Musíme vedieť, o aký druh shiitake sa jedná, aby sme vedeli, ako ho máme pestovať. Ďalšia vec, ktorú budeme potrebovať, bude kvalitný substrát, ktorého výrobu sme si ukázali v predchádzajúcom videu. No a ďalšia vec, čo budeme potrebovať, bude nejaký priestor, kde ho budeme pestovať, ale to si povieme za chvíľku. Teraz si poďme ukázať, ako s týmito dvomi vreckami nainokulujeme týchto 20 vriec. Ja pestujem huby doma pomerne často, takže som si zariadil jednu čistú miestnosť, v ktorej robím inokuláciu. Toto, čo vidíte, je HEPA filter. Ten slúži na to, aby mi čistil vzduch dookola počas inokulácie. Takže sa mi do sadby ani do substrátu nedostanú žiadne mikroby ani spory iných húb. Toto je impulzná zváračka a toto je jednoduchá váha, ktorá mi slúži na to, aby som vedel, koľko sadby dávam do substrátu. Taktiež používam izopropyl alkohol na to, aby boli moje ruky čisté. Samozrejme, že inokulácia sa dá zvládnuť aj bez týchto zariadení. Len to budeme mať troška komplikovanejšie. Keď nebudeme mať HEPA filter, tak musíme používať viacej sadby, aby nám substrát rýchlejšie kolonizovalo. No a keď nebudeme mať impulznú zváračku, tak proste ten sačok musíme zavrieť gumičkou alebo niečím tomu podobným. No a poďme na to. Teraz je 19:35, ideme inokulovať 20 sáčkov, tak sa poďme pozrieť na to, ako rýchlo sa to dá spraviť. Takže, substraty máme nainokulované, teraz si ich ešte premiešame a povieme si potom čo ďalej. Sadbu máme poriadne premiešanú. Ako ste mohli vidieť, tieto sáčky znesú fakt veľa, je to obrovská úspora času. Teraz substrát odložíme do pivnice, kde nám bude prerastať. Táto pivnica je vykurovaná. Je veľmi dôležité, aby nám v pivnici, v ktorej nám bude prerastať tento substrát, nekolísala teplota. Lebo shiitake je dosť citlivé na výkyvy teploty a mohlo by spustiť predčasne nahodenie primordií a potom nebudeme mať takú dobrú úrodu, ako by sme mohli mať, keď to necháme prezrieť poriadne. Za chvíľočku sa pozrieme do pivnice, ako vyzerajú jednotlivé štádia dozrievania mycelia shiitake. Takže sadby máme uložené v regáli. V tejto miestnosti teraz zostanú pri 20 stupňoch okolo 2 mesiacov. Uvidíme možno menej, možno viac, v závislosti na tom, ako sa bude vyvíjať rast mycelia. Keď shiitake sem donesieme, je čisto hnedé, hej. Po 3-4 dňoch sa nám začnú objavovať biele flačiky. To sa jednotlivé zrnká budú rozrastať. Po zhruba 2, maximálne 3 týždňoch to mycelie bude vyzerať zhruba takto. Čiže komplet biele prerastené. To je druhá fáza. Čiže donesieme, máme hnedé, po 3-4 dňoch sa nám začnú robiť biele fláčiky, to znamená, že mycelium nám začalo rásť. 2-3 týždne tento stav. V závislosti od toho, jakú odrodu pestujeme, toto je napríklad odroda 3782, mycelium má zhruba mesiac a už je vo fáze tzv. Popcornovania, to znamená, že celý povrch nášho substrátu sa takto zvlní. A podľa toho, aký je to druh,
tak podľa toho vyzerajú tie pukance na povrchu. Každý to má špecifické, každá odroda to má trošku inak. A ako vidíme, už nám začína substrát dozrievať, to znamená, tvoria sa tu hnedé flaky. Keď máme substrát plne dozretý, tento má o mesiac viac a už hnedé značne prevláda, to znamená, že tento substrát nám dozrel a je v podstate pripravený na rodenie. Ďalšia fáza, ktorú musíme spraviť, je tzv. Termálny šok. To znamená, že takto prerastené mycelium, dozreté, prenesieme do chladničky alebo ho ponoríme do ľadovej vody na celú noc, aby sme mu spôsobili šok. Vlastne simulujeme tým príchod jesene a dávame tým signál myceliu, že má začať tvoriť primordie a má v podstate začať rodiť. Máme v chladiacej miestnosti, kde máme rôzne druhy shiitake, ktoré akurát dozreli a sú pripravené na plodenie. Každý druh má rôzne špecifické nároky a je to v podstate na tom predajcovi, od ktorého si kupujete danú sádbu alebo daný prerastený substrát, aby vám povedal presné nároky, aké daný druh má. Preto si prosím vás nikdy nekupujte sadby v supermarketoch. Väčšinou sú tieto sadby strašne staré a z 99% z nich nikdy nič nedopestujete. Pokiaľ je unavená genetika alebo to mycelium není skladované tak ako má, čiže medzi 2 a 4 stupňami, určite z neho nikdy nič nedopestujete. Stretávam sa s tým každý deň za mnou niekto príde s tým, prečo mu to nerodí, prečo mu to nefunguje, prečo to mne ide a prečo to jemu nejde. Výsledok je proste ten, kúpi si malú predraženú sádbu, väčšinou majú okolo 150, maximálne 200 gramov, čiže kúpite si za 3 eurá sádbu na jeden sáčok a aj tak to proste stojí nie za veľa. Takže asi tak. Zoberieme si z tejto miestnosti nejaké 2-3 sáčky, ukážeme si, ako sa shiitake má otvárať a ako pokračovať ďalej. Teraz si ešte skrátke ukážeme, ako otvoríme takýto blok. Čiže tento blok má presne 2 mesiace, shiitake 3790, zvyčajná doba prezrievania 2 mesiace. Tento blok bol umiestnený blízko dverí, čiže tu vidíme nahádzané primordie. Je to spôsobené tým, ako sa otvárali dvere, dochádzalo k zmene teploty. Výsledok je nahodené primordie v čase, kedy ešte nemali byť nahodené. Nič sa nedeje. Otvoríme teraz tento sáčok. Urobíme to tak, že necháme zhruba 2 cm od spodku, si necháme takú malú misku, aby nám to zbytočne nešpinilo po zemi, aby sa neprilepil tam, kde ho uložíme. Keď ho budeme ukladať náhodou na nejakú kamennú alebo do trávy, tak v tom prípade to máme jedno, čiže v kľude to môžeme dať celé dole. Tento pôjde do pivnice, takže to tam necháme. Takže blok máme otvorený. Toto, čo vidíme, je to výsledok nesprávneho skladovania. Bohužiaľ, bol blízko dverí. Toto je výsledok, keď sa vám to stane, nič sa nedeje. Zbytočne ho predčasne nedávajte do rodiacej miestnosti alebo do nejakej pivnice. Tento ide do pivnice, ukážem vám ešte krátky zostrih z toho, ako keď som robil naraz, ako som ich zalieval, tie bloky, keď som robil 50 blokov naraz. V tejto chvíli, keď máme takto otvorený blok, nebojíme sa ho poriadne hydratovať. Prvé 3-4 dní ho polievame na maximum. Čiže normálne zoberieme hadicu, nebojíme sa toho, alebo do sprchy, poriadne ho namočiť. Je to úplne kritické na to, aby nám nahodil veľa primordií, aby sme mali pekný výsledok. Takto nachystaný substrát premiestnime na miesto, kde chceme, aby nám shiitake vyrodilo. Pokiaľ pestujeme v byte, bude to s najväčšou pravdepodobnosťou kúpeľka. Pokiaľ pestujeme vonku, bude to niekde pod stromami, v tieni, vo vysokej tráve, mimo priameho slnečného svetla. Ideálne miesto je nejaká vlhká pivnica, tam sa nám samozrejme ľahšie udržuje vlhkosť, poprípade nejaký rodiaci stan.
Shiitake toleruje teploty od plus 5 do plus 25. Ideálne rozmedzie je od nejakých 12 do 20, takže snažíme sa tú teplotu udržiavať v tomto rozmedzi. Prvé 3-4 dni sú naozaj kritické. V tomto období musíme blok udržiavať komplet celý vlhký, aby sme vytvorili príjemnú mikroklímu pre tie primordie, aby nám to nahodilo drobné plodničky. Tieto plodničky začnú byť viditeľné na 3-4 deň. Keď už ich tam budeme mať nahodené, môžeme intenzitu polievania znížiť. Zalievame 2-3 razy za deň, pokiaľ sme v nejakom suchšom prostredí. Keď to máme v nejakej vlhkej pivnici, tak proste 1-krát za deň. A za týždeň, maximálne 2, zbierame prvú úrodu. Konkrétne táto odroda 3790 je naozaj veľmi výkonná a môžeme z takéhoto 4-kilového bloku očakávať 1 až 1,5 kg čerstvého shiitake.